Vítajte opäť v ďalšej epizóde BFI. Pokojné vianočné sviatky prekvapivo narušila čistka YouTube, ktorý začal blokovať a mazať YouTube kanály v obrovských číslach. Tak si v krátkosti povieme, čo sa vlastne deje, pripomeniem vám alternatívy, kde môžete tieto a ďalšie kanály nájsť a ukážem vám záhadné skamy, ktoré sa nesú internetom a oberajú ľudí o peniaze a ktorým sa treba vyvarovať. Vianočné sviatky roku 2019 budú pamätné na Slovensku nielen ako opäť ďalšie sviatky bez snehu, ale pre sledovateľov YouTube platformy ako obdobie, kedy YouTube začal blokovať a mazať rôzne kanály bez jasného vysvetlenia a spravil vrásky na tvári mnoho ľuďom, čo sa buď podielajú na tvorbe videí, alebo aj sledovateľom, ktorí zo dňa na deň strácajú svoje obľúbené kanály a ich tvorcov. Blokovanie a mazanie kanálov sa rozšírilo YouTubeom ako vlna tsunami. Toto je veľmi nepríjemný darček, ktorý sa YouTube rozhodol darovať väčšine známych kanálov. Mnoho kryptoyoutuberov v posledných dňoch dostáva rôzne varovania a strajky a ani riadne nevedia kvôli čomu. Dôvodov, prečo sa tak deje, je viac a vysvetlenia žiadne. Jedna z teórií je problém AI z YouTube platformy. Ďalej sa hovorí o atakoch rôznych skupín na tieto kanály, alebo je to kvôli popiskom pod videami a zasiahnuté sú nielen veľké, ale aj menšie kanály. YouTube sa stal v priebehu pár dní nehostinným prostredím a pokúsim sa vám vysvetliť konkrétnejšie, kto bol zasiahnutý a kde hľadať alternatívy. Ak mám začať od tých najznámejších, tak tu spomeniem Chris Dunn, ktorý má 211 000 subscriberov a ktorému boli vymazané všetky videá za posledný rok. Ivano Tech, ďalšia veľmi známa osobnosť, ktorá s veľmi podobným množstvom odberateľov natraz stratil všetky svoje videá. Crypto Chico so 67 000 odberateľmi, ktorý má zatiaľ len ban na týždeň, ale je stále aktívny na Twitteri. Crypto Tips od Heidi s 55 000 odberateľmi má vymazané skoro všetky videá. Ďalej je to Modern Investor so 152 000 odberateľmi, ktorý na Twitteri oznámil, že mu boli stiahnuté videá staršie ako 2 roky. Crypto Daily, ktorý stratil 100 videí a dostal 2 strajky v priebehu 24 hodín. Alessio Rastani s 214 000 odberateľmi sa tiež dostal na list nežiadaných. Sane Decree so 112 000 odberateľmi ešte stihol nahrať video o tomto ataku, ale možné je vidieť len jeho posledné video. Ďalej je tu CryptoLark so 104 000 odberateľmi, MM Crypto so 42 000 odberateľmi, DataDash s 328 000 odberateľmi, ktorý už dostal 2 strajky v priebehu krátkej doby. A v neposlednom rade najlepší polský kryptoyoutuber Filip Konečný so 63 000 odberateľmi. Niektoré tieto kanály sa snažili hypovať rôzne projekty, alebo nahnať čo najviac ľudí na leverage trading na BitMEXe alebo Bybite v každom jednom videu, ako napríklad MM Crypto či Sunny Decree. Ale je mnoho iných kanálov, ktoré sa snažilo len informovať krypto komunitu o novinkách, ktoré sa šírili svetom kryptomien a tí si to vôbec nezaslúžia. Taktiež som zaznamenal mnoho kanálov, ktoré boli ovplyvnené touto čistkou a nevenovali sa kryptu, ale len čisto ekonomike, takže je veľmi zložité zistiť, čo presne spôsobuje túto čistku. Na začiatku tohto mesiaca všetci youtuberi, včetne BFI, dostali notifikáciu, kde museli označiť, či ich videá sú prístupné mládeži. A napriek tomu, že som označil, že moje videá nie sú pre deti, som dostal varovanie. Niektoré kanály dostali v priebehu krátkej doby 2 strajky a z tohto dôvodu sami stiahli všetky svoje videá, keďže pri treťom strajku kanál automaticky nenávratne zaniká. DataDash napríklad zmenil všetky videá na svojom kanáli na privátne, aby sa vyhol tretiemu strajku, ktorý by automaticky znamenal koniec jeho kanálu. Ďalšou z teórií, prečo sú tieto kanály blokované, je skupina, ktorá zastrešuje Bitcoin Satoshi Vision. Podľa tejto teórie, ak youtuberi propagujúci Bitcoin nespomínajú Bitcoin SV, ktorý je v Spojených štátoch registrovaný vďaka Craigovi Wrightovi ako skutočný Bitcoin, tak títo youtuberi môžu byť napadnutí za podvod. Tu musím podotknúť, že žiaden z kanálov, ktorý bol ovplyvnený touto čistkou, nezastáva a nepropaguje Satoshi Vision. Táto skupina vraj využíva mechanizmus reportovania na to, aby sa zbavila alebo blokovala všetky nežiadúce kanály. Čo sa týka zdôvodnenia o ziskovosti kanálov a reklam počas YouTube videí, poznám veľa youtuberov, ktorí špeciálne kvôli tomuto varovaniu spustili platené reklamy na svojich kanáloch a sú blokovaní aj tak. Linky pod videom, či už sú to referrals na zakúpenie krypta alebo ďalšie linky, či už s odkazmi na iné videá alebo na trading platformy ako Bybit či BitMEX spolu so zverejnenými peňaženkami pod videami,
môžu taktiež zohrať rolu pri označovaní videí, ktoré sú blokované a dostávajú strajky. Týchto dohadov, čo spôsobuje mazanie kanálov, je veľa a je zbytočné vytvárať nové teórie. Dôležité je zdieľať a sledovať miesta, kde nájdete svoje obľúbené topiky. Tak ako som vám už ukázal 8. decembra, BFI videa nájdete na Library, Brighton a Steamite, kde sú všetky moje videá, ak by ste mali záujem pozrieť nejaký topik, ktorý bol z YouTube vymazaný. A keďže mnoho ľudí má problémy s notifikáciami a YouTube im nedáva vedieť o novonahratých videách, tak som sa rozhodol, že budem zdieľať informácie o nových videách aj na Instagrame a Twitteri. Tam nájdete od BFI správu o každom novom videu, ktoré bude uploadované na YouTube, ale aj linky na platformy, ktoré som vám už spomínal, ak by moje videá z YouTube boli okamžite stiahnuté, alebo keby sa YouTube rozhodol vymazať tento kanál. A teraz vám ešte ukážem pár skamov, ktorým by ste sa mali vyvarovať. YouTube síce máže kanál jeden po druhom, ako sa mu zachce, ale nie na správnych miestach. Za posledných pár dní sa na tejto platforme rozmnožilo množstvo livestreamov, ako napríklad tento livestream CZ z Binance a jeho interview. Tento kanál má 30 000 sledovateľ, z toho drvá väčšina len rôznych bootov a algoritmov a pod videom klasický scam, kde je vysvetlené, tak ako sme to videli už tisíce krát, že ak pošlete 0,1 bitcoinu, obratom získate 1 celý bitcoin. Na nešťastie sa vždy nájdu ľudia, ktorí sa nechajú oklamať, ako je to možné vidieť tu, kde naozaj 7 ľudí prispelo na túto adresu svoje bitcoiny, respektíve časť z nich, a nedostali nič späť. Podobný podvod som našiel aj pri Litecoine, kde Charlie Lee dáva rozhovor a počas livestreamu pod videom rozdáva Litecoin, ale len za podmienky, že najprv vy pošlete malú časť Litecoinu a potom dostanete 10 násobok späť. Tu je opäť možné vidieť, že čerstvo vytvorená peňaženka, ktorá dostala 3 príspevky, bola okamžite vyprázdnená. A na druhý deň sa to zopakovalo, kde príspevok 25, 12 a 209 Litecoinov bol okamžite presunutý von z tejto peňaženky. Rovnaké videá, ktoré vyzerajú ako livestream, nájdete aj pri XRP a Bradovi Garlinghouseovi či Vitalikovi Buterinovi, ktorý rozdáva Ethereum. Všetky tieto videá sú skamy, ktoré sa pokúšajú obrať ľudí o peniaze. A na nešťastie sa vždy nájdu takí, ktorí buď tomu uveria, alebo to skúsia s vidinou ľahkého a rýchleho zisku. Mne je len divné, že tieto videá a kanály fungujú bez problémov. A youtuberi, ktorí chcú pomáhať šíriť informácie, nové technológie a pravdu, sú blokovaní vo veľkých množstvách. Čo dať nakoniec? Toto nie sú sviatky, ktoré by potešili youtuberov, či ich sledovateľov. A sloboda slova a cenzúra budú topiky, ktoré začnú vládnuť svetu a zalepovať ústa tým, čo chcú kričať pravdu, respektíve prekryvať oči tým, čo chcú vidieť realitu taká, aká je. Je to smutné, ale našťastie máme alternatívy a čím viac ich budeme využívať, tým viac zistíme, ako sme boli obmedzovaní, klamaní a zavadzaní. Nech už je to akokoľvek, ja urobím všetko, čo sa len dá, aby bolo počuť moje slova a vidieť moje videá. Takto je opäť všetko na dnešné video a dúfam, že sa opäť uvidíme v ďalšej epizóde BFI. Thank you.